Takže naša prednáška je dnes nazvaná ako vo svete obrazov 2, keďže tak pomaličky nadviažame na to, čo sme si hovorili predtým. Ale naozaj dneska, ako môžete vidieť aj na pozvánke, sa pozrieme trošku aj na falšovanie, pretože aj pozvánka vznikla tak, že polka obrazu, ktorý teda patrí Turčianskej galérii od Milana Pašteku, je trošičku zmenený, čím sme chceli poukázať, že sa pozrieme aj na to, ako sa vlastne falšujú obrazy. Tak myslím, že predstavovať sa už nemusím, ale inak som Miroslava Moncmanová, lektorka Turčianskej galérie. A teda pokúsim sa vám trošičku porozprávať nejaké pikošky zo sveta obrazov. Teda ak sme pripravení, poďme do tej prvej kategórie, ktorou budú povolania vo svete obrazov. A je mi neuveriteľnou cťou vám predstaviť povolanie, ktoré je teda veľmi silno spojené aj s mojím životom, a je to historik umenia. Historik umenia, ja sama sa priznám, že keby mi niekto pred 3 rokmi povedal, že niečo také ako povolanie historik umenia je, tak by som sa zamyslela, že dobre je, ale nevedela som o ňom, priznám sa, že nevedela som toho veľa. Aj nepozerajúc na to, že teda historik umenia ako povolanie je veľmi staré povolanie. Už naši grécki predkovia veľmi radi študovali rôzne umelecké diela, rôzne sochy, ktoré často porovnávali s ich filozofickými a estetickými myšlienkami. Súdili, či sú krásne, či nie, ktorý umelec má právo robiť, ktorý naopak nie. No a vlastne taká už väčší záujem vzniká práve okolo 1. storočia pred našim letopočtom a dovolte, aby som vám teda predstavila, dúfam, že aj vidíte, nášho prvého takého kvázi v úvodzovkách historika umenia, ktorým je Vitruvius, ktorého však všetci poznáme ako zakladateľa architektúry. Práve on napísal 10 kníh o architektúre, ktoré sa stali dôležitou súčasťou antickej kultúry, ale stali sa aj základom na vlastne také bližšie skúmanie umeleckých diel, a teda v tomto kontexte architektúry. Ako vidíme, v pravej časti sa nachádza tzv. Vitruviánsky muž, ktorý je už teda ako vidíme v dolnej pravej časti, podpis Leonarda da Vinci, tak práve on sa inšpiroval Vitruvium, ktorý hovoril, že aj architektúra by mala byť počítaná, jej rozmery a základné tam výška stĺpov, rozmer stĺpu, jeho priemer a polomer na základe ľudských proporcií, pretože vidíme, že ľudské telo sa dokáže samo o sebe svojim rozmerom napísať aj do štvorca, ale aj do kruhu. A práve tento náš starý architekt nás dostáva do toho sveta histórie umenia. Vlastne keď by sme hľadali takého zakladateľa histórie umenia ako takého, už naozaj takého, že odborníka, ktorý svoj výskum potvrdila nejakou publikáciou, tak je to určite Vasari, predstaviteľ renesančného maliarstva, ktorý bol okrem nielen teda architektom, maliarom, ale bol aj prvým historikom umenia a spisovateľom. Ako som povedala, on prvý vydal nejakú prácu, ktorá sa venovala tomu, že akí umelci vôbec existovali. Ako sme si hovorili práve v období renesancie, nám vzniká ponímanie a už taká samostatnosť umelcov a vlastne to sa prejavilo aj na tom, že vlastne Vasari napísal a snažil sa zozbierať rôzne životy, osudy, ale aj diela, ktoré títo najznámejší jeho obdobia, teda do 50. rokov 16. storočia vytvorili a tí, ktorí žili, ako napríklad Leonardo da Vinci alebo Michelangelo, a vydal prvý taký súpis, ktorý bol vlastne publikovaný ako životy najslavnejších maliarov, sochárov a architektov. Vlastne tuto vidíme, ako krásne bola vydaná aj tá prvá knižná verzia, ktorá uzrela svetlo sveta v roku 1550. Je pravda, že Vasari sám vo svojich spomienkach tvrdí, že nie u samého neho vznikla tá myšlienka napísať niečo takéto, ale poprosil ho o to kardinál a ako vieme, tak práve v tomto období cirkev najviac podporuje umenie. Aby vlastne urobil nejaký súpis toho, akí umelci vôbec sú a od koho si môžete objednať svoje diela. Vasari samozrejme potom pokračoval vo svojej práci a vlastne v roku 1570 vydáva pokračovanie svojej knihy, kde už píše o viac ako 161 umelcov. 161 umelcov. O každom napísal približne, kde sa narodil, dať základnú biografiu a jeho najznámejší diel. Je treba povedať, že knižka Vasariho je pre historikov umenia niečo ako Biblia,
aj keď ju musíte brať samozrejme s veľkou nadsázkou, pretože v tomto období sa ešte neprikladala taká veľká pozornosť na dôslednosť toho, čo človek robí a preto mnohé diela priradené iným autorom, ale okrem toho samozrejme došlo aj k tomu, že Vasari píše skôr takú, povedzme, že rozprávku. Píše naozaj taký ako keby poviedku. Nepíše takú prísnu biografiu každého autora. Každá má rovnakú schému, vždy presne rovnaké slova, len sa menia údaje. Takže áno, Vasari nám dáva veľmi dobrý podklad k tomu, aby sme chápali, ako sa rozvíja to umenie, ale samozrejme musíme ho brať s veľkou rezervou. Ako som hovorila, okrem iného tým, že nebol len spisovateľom, ale bol aj architektom, tak vlastne tu vidíme jednu z mála jeho prác, kde urobil takýto iluzionárnu kupolu, kde naozaj máme pocit, že stojíme pod holým nebom, kde nás chránia vlastne anjeli. Že toto je jedna z jeho prác. Avšak treba povedať, že historici umenia si nie až do takej miery všímajú jeho umeleckú kariéru, ako skôr tú, ktorú vlastne písal. Teda tú literárnu. Treba povedať, že Vasari inšpiroval mnohých. A napríklad aj tohto nášho severného Vasariho, ktorý krátko na to, ako Vasari vydal svoju prvú knižku, napísal takisto knižku o severských umelcoch. A pointa spočívala v tom, že on nevychádzal tak ako keby z vlastného hodnotenia, ale vychádzal z gréckej filozofie a estetiky, ktorá diktovala to, že čo je dobré a čo nie. Pravda je taká, že táto knižka začína s novou tendenciou, ktorou sa budeme stretávať v mnohých dielach o umení, a to teda, že ten text dostáva veršovanú podobu. Ľudia si mysleli, že keď budú vidieť nejaký verš, nejakú básničku, tak si ju lepšie zapamätajú na spamäť. Pri histórii umenia sa to nedá naozaj, aj keď niekedy teda niektoré tie verše sa vám dokážu vriť do pamäte, ale toto vlastne bude pretrvávať skoro až do 18. storočia. Takže veľa kníh je písané práve vo veršovanej podobe. Treba povedať, že historici umenia sú takí veci aj neveci, pretože samotná história umenia nie je klasifikovaná ako veda a spája v sebe vlastne náuku históriu, teda vedeckú disciplínu, ale vlastne to umenie sa berie tak, tým, že každý vidíme obraz svojimi očami a každý v ňom nachádzame niečo iné, je ťažko povedať, či je to veda. Tak historici umenia sa vždy pohybujú na takom ako keby mostíku medzi týmito dvomi vedami. A aby sme si tak nejako povedali, čo vlastne tí historici umenia majú robiť, tak jedna zo základných vecí je, že sa majú na obraz pozerať očami ich súčasníkov. Každé dielo vzniká v nejakej spoločenskej situácii. Vidíme tu napríklad masku Tutanchamona, ktorá vznikla ešte do roku 0 v 17. dynastii. A my ju dneska chápeme ako nejaký kultový predmet umeleckej hodnoty. Avšak nevieme presne, ako ju vnímali tí ľudia v tej 17. dynastii, ako to vnímali najbližší ľudia, ktorí stali pri Tutanchamonovi, ktorý napríklad vytváral umelec túto masku. Práve historici umenia na základe porovnania historických faktov rôznych tam literárnych zdrojov, musia vlastne zistiť, v akom kontexte vzniká umelecké dielo. Tu vidíme napríklad na pravej strane Apokalypsu od Dürera a Dürer sa vlastne v tejto grafike snažil venovať tomu, aby nám poskytol obraz toho, ako vtedy vyzerala spoločnosť. A preto napríklad v tvárach týchto zobrazených jazdcov na 4 koňoch Apokalypsy vidíme vtedajšie známe postavy nemeckej aristokracie. Avšak na to musíme poznať teda nejaké historické zdroje. No a môj obľúbený príklad je vlastne tento nás známy Pičus, ktorý je veľkou senzáciou a veľkým prekvapením pre mnohých ľudí, ktorí pracujú v sfére umenia, a ktorý je už vlastne predstaviteľom moderného umenia, súčasného. A tiež treba povedať, že keď sa pozrieme na všetky tieto predmety, každý z nich cítime a vnímame trošku iné. Vlastne v porovnaní s maskou nám ten Pičus príde taký trošičku, že je úplne z iného sveta. Ale presne to nám poukazuje na to, že svet sa mení. Menia sa ľudia, mení sa spoločnosť. A každá tá historická doba nám prináša, čo sa vlastne vždy ukáže nejako v umení. No a ešte vlastne tu sú 2 príklady k tomu, aby sme chápali ten rozdiel tých historických etáp. A tu je moja obľúbená socha
ktorá bola vytvorená Vierou Muchinou, ktorá ukazuje práve na to, ako sa do sveta dostáva socialistický realizmus. A zase na pravej časti sa nachádza dielo talianskeho umelca, ktorý si tak trošičku, povedzme, že vystrelil z pápeža Jana Pavla II. A tiež treba povedať, že každé z týchto umeleckých diel nám symbolizuje niečo iné. Ale je to ovplyvnené práve tým, čo sa deje v tom svete. 37. rok, už máme, schyluje sa nám k druhej svetovej vojne, Stalin už má svoje pevné miesto v ruskej spoločnosti, dochádza naozaj k uprednostňovaniu socialistického realizmu. Preto všetko musí byť podriadené nemu. A zase 99. rok už prichádza k nejakému zlomovému bodu. Možno v roku 2000 zanikne cirkev, ako to mnoho apokalyptických textov aj predpokladá. Takže tým bola inšpirovaná aj táto socha, ktorú môžeme teda vidieť, ako bola samotne vyinštalovaná v priestore a naozaj poukazuje na to, že ako sa nám mení to chápať. Ďalšia veľmi dôležitá pracovná náplň historika umenia je atribúcia obrazu. Atribúcia vlastne znamená, že na základe nejakých spoločných prvkov obrazu dokážeme povedať, koho je to dielo. Samozrejme, toto je veľmi dlhý proces, ktorý sa začal rozvíjať až potom, ako vznikajú prvé verejné múzea. Prvé verejné múzeum bolo otvorené v 18. storočí. Bolo to vlastne po Veľkej oktobrovej francúzskej revolúcii, kedy vlastne ľudia zaútočili na Louvre a Louvre sa otvoril pre verejnosť. V tomto období to malo taký dôsledok, že tí odborníci na umenie mali prístup k rôznym umeleckým dielám, pretože dovtedy všetky umelecké alebo také vzácnejšie diela sa nachádzali v súkromných zbierkach, pretože zbieranie obrazov, ako si aj povieme, má korene už v pravekej spoločnosti. No a tým, že sa nám otvárajú vlastne prvé galérie, tak človek má možnosť vidieť tie diela a môže porovnávať. A tak môže porovnávať aj to, že vlastne koho je to dielo. Je naozaj táto mladá Mona Lisa dielom Leonarda da Vinciho? Na základe toho, že vidíme nejaké spoločné prvky, bez chemickej analýzy môžeme povedať, že ide práve o dielo Leonarda da Vinci. Atribúcia nám pomáha vlastne zasadiť obraz aj do historického obdobia. Moja najmilovanejšia naozaj časť práce historikov umenia je interpretácia diela. Je to naozaj veľmi subjektívna časť a ukážeme si to aj vlastne na príklade tohto známeho obrazu manželov, aj keď teda musím hneď na začiatok povedať, že nevieme, či to vôbec boli manželia. Atribúcia spočíva v tom, že si dokážeme obraz nejakým spôsobom rozložiť na všetky tie elementy a postupne analyzujeme všetky prvky, ktoré máme v tom obraze. Napríklad tento obraz môžeme rozdeliť na takéto základné nosné prvky. Vidíme tú ruku, ale prečo vidíme pravú ruku zodvihnutú, keď pri naozaj manželstve a pri svadbe by mala pravá ruka byť podaná práve svojej manželke? Prečo vlastne má žena tak nazberkané šaty predovšetkým v oblasti brucha? Je tehotná, alebo to bola vtedajšia moda? Prečo tu vidíme, že sú vlastne v domácej miestnosti aj s postelou, teda pravdepodobne spáni? A prečo sú obutí v topánkach? Prečo nemajú vlastne tie pohodlné črievice, ktoré vidíme jedny v ľavej časti dolnej obrazu a druhé vlastne pri zadnom kresle? Alebo prečo je tam psík? Prečo horí len jedna sviečka? Prečo vlastne je otvorené okno? Všetky tieto prvky ako keby jedni podporujú druhý a rozvíjajú súžet, ktorý vlastne má daný obraz zobrazovať. Samozrejme, je treba povedať, že tá interpretácia je subjektívna v tom, že umenie je úžasné v tom, že každý z nás ako psychologicky vyspelá osobnosť má svoj vlastný psychický svet. Tým pádom každý z nás má odlišné skúsenosti, ktoré prežil. Napríklad nie každý prešiel napríklad procesom sobáša. Preto vlastne inak vníma tento obraz. A tí, ktorí napríklad ešte sú slobodní, tak vlastne ho vnímajú trošičku inak. Alebo napríklad nie každý má rovnaké príjemné skúsenosti napríklad s túrou. Preto aj obrazy Martina Benku môžu vnímať práve týmto subjektívnym prežívaním svojich vlastných skúseností trošku iným spôsobom. To isté je aj s moderným umením. Že moderné umenie naozaj nám poskytuje priestor, kedy ľudia si mnohokrát povedia, že dobre, nerozumiem tomu.
Áno, aj historici umenia majú také svoje chvíľočky, kedy naozaj nevedia, čo v tom modernom umení vidí. Ale to všetko odzrkadľuje to, že tieto staré obrazy starých majstrov vieme niečím porovnať, s nejakou skúsenosťou. Ale keď niekto pred nás postaví tú sošku, ktorú sme videli od Viktora Freša, tak dlhšie rozmýšľame nad tým, že čo by to vôbec mohlo symbolizovať. Že tuto ide naozaj to porovnanie, ktoré má a porovnanie s osobnou skúsenosťou, ktorý má vplyv na interpretáciu týchto diel. Ako som povedala, toto dielo sa dá interpretovať rôzne. Avšak najčastejšie sa teda hovorí o tom, že je zobrazený manželský pár, ktorý práve má sobáš. Vidíme teda, že nie sú v kostole, pretože vtedajšia spoločnosť uznávala uzatvorenie manželstva v domácich podmienkach a stačilo, keď boli prítomní iba dvaja svedkovia. A dvoch svedkov môžeme vidieť práve v tejto časti, kde sú zobrazení vlastne dvaja ľudia, kde pravdepodobne maliar, ktorý bol jedným zo svedkov. Takisto to, že ide o scénu manželstva, nám hovorí psíček, ktorý pri nohách manželov, ktorý nám vlastne symbolizuje nejakú rodinnú istotu a vernosť. Samozrejme, to podanie rúk je také diskutabilné, že naozaj nevieme, prečo si podávajú druhé ruky. A takisto tá jedna sviečka, ktorá je hore, nám hovorí o tom, že pravdepodobne môže ísť o nejaké výročie. Preto vznikla zase iná teória, že táto manželka zomrela, bola jeho prvou manželkou a obraz vznikol ako spomienka na túto krásnu devu pri prvom výročí jej úmrtia. Takže vidíte, jeden obraz a každý z umelcov má rôzne, každý z historikov umenia, alebo každý aj z nás, obyčajných návštevníkov, má svoje vlastné prežívania a vidí v tom nejaký svoj vlastný príbeh. Takisto veľmi zaujímavé je skúmať tie podrobnosti na obrazoch, ktoré samozrejme tiež sú náplňou práce historikov umenia. A tu vidíme známeho primitivistického maliara, ktorý sa vyznačoval práve tým, že maľoval takéto krásne scény v prírode. A keď sa pozrieme na tie rastliny, tak historici umenia v 19. storočia si mysleli, že tento umelec... Poprosím vás, vypnúť si mikrofón. Niekomu tam počujeme jeho zvuky a trošku to ruší. Pardon. A vlastne tým, že vidíme tu nádherne prepracované rastliny, vznikla taká teória, že v 19. storočí, že tento umelec naozaj cestoval do Mexika, kde sa zoznámil s týmito rastlinami a preto ich tak realisticky maluje. Pravda je taká, že keď sa skúmal život autora, ktorý je teda tiež veľmi dôležitý pre pochopenie jeho tvorby, zistilo sa, že tento náš umelec sedel v base, nikdy nebol v žiadnom Mexiku a vlastne počas toho, ako bol vo väzení, tak si vymýšľal rôzne rastlinky. A samozrejme navštívil aj botanickú záhradu. A všetky táto jeho fantázia, aj návšteva, osobná skúsenosť vytvorili takýto úžasný obraz rastlín, ktoré potom on sám maľoval. Dokonca sa našla jeho korešpondencia a jemu ponúkli, aby išiel do Mexika, ale on to sám odmietol. Vďaka tomu vieme vlastne povedať, v akých podmienkach a kedy to dielo vzniká. Takisto mnoho historikov umenia sa špecializuje aj na to, aby mohli zhodnotiť stav umeleckého diela. Aj keď je to teda potom výsostne práca reštaurátorov. Ale historik umenia má právo povedať, že toto dielo treba reštaurovať alebo nie. Samozrejme, treba brať a mať na pamäti to, že každé dielo je individuálne a vzniklo v iných podmienkach. Preto vlastne po konzultácii sa navrhuje, keď je napríklad zlý stav toho diela, že dielo bude reštaurované. Avšak niektoré diela nám môžu spôsobiť aj nejaké komplikácie, čo vidíme napríklad v dolnej časti. Je to zobrazenie a príklad pravekého umenia, kde dochádza naozaj k navrstvovaniu umeleckých zobrazení na seba. Tým pádom nevieme povedať, ktorý je originál, alebo proste presne povedať, že či už ich treba reštaurovať, alebo nie. Takisto nám poukazuje na to, že história umenia sa neustále vyvíja, pretože keď boli otvorené praveké jaskyne, bola narušená mikroklíma, ktorá bola v týchto jaskyniach a došlo k tomu, že začali tie nástenné maľby plesniť. A vlastne na týchto chybách sa niekedy učí aj samotná história umenia. A samozrejme aj na chybách reštaurátorov, o ktorých si tiež teda niečo povieme, o čom nám zase hovorí tento krásny výtvor zo Španielska, kde takto bol zreštaurované zobrazenie Ježiša. Treba povedať, že historik umenia musí viacej sa snažiť začleniť to umelecké dielo do dôb minulých. Povedať, prečo vzniklo tak alebo čo zobrazuje.
Umelecký kritik má trošku jednoduchšiu prácu, pretože on sa zameriava na to, čo sa deje teraz. Umelecká kritika je stará ako ľudstvo samé. Ťažko povedať, že či existovala aj v praveku, ale pravdepodobne áno, pretože tým, že vidíme naozaj rozčlenenie jaskyných komplexov na predné miesta, teda tam, kde sa vchádzalo, na tie ďalšie a vlastne umelecká kvalita zobrazení sa odlišuje. Práve v tých, kde sa vchádzalo, ktoré mali menšiu dôležitosť, boli nie až natoľko dobre vykonané umelecké zázraky. Takže tie zobrazenia sú také, aby sa nepovedalo, aby sa tam mohli cvičiť. Ale už tie centrálne miesta jasky, ktoré sa považovali za svätyne, tam už naozaj vidíme diela vysokej umeleckej kvality. O prvých takých naozaj, že kritikoch sa dozvedáme už v starovekom Grécku. Pretože napríklad tento náš sochár Apelos, ktorý okrem iného teda aj maľoval, zachovala sa taká jedna krásna spomienka na ňo, pretože on vystavoval svoje umelecké diela. Vždy sa schovával za oponu, aby počúval názory ľudí, čo si myslia o jeho sochách. Raz sa stalo to, že nejako zle urobil pracku na sandálu, ktorú mala obutá vlastne socha. No a prišiel tam človek, ktorý naozaj bol remeselníkom a špecializoval sa na obu a vlastne začal komentovať, že tá pracka je zle urobená. Tak tento náš Apelos to počul, v noci, keď všetci odišli z jeho galérie, tak vlastne sa zobral, že ide prerobiť sandále. Na druhý deň prišiel opäť ten remeselník obuvník, ktorý si všimol teda, že už je to opravené, je to správne. A vlastne začal komentovať, že tam sú nesprávne urobené proporcie tela. Tu sa Apelosovi nepáčilo, vyskočil spoza opony a povedal mu, že nech sa stará o to svoje, len o svoje topánky. Takže vlastne príbehy sú rôzne, ale už tu vidíme to, že sa naozaj snaží človek povedať, že či také umelecké dielo má nejaké svoje miesto v tej spoločnosti. Umelecká kritika sa vyvíja, ale treba povedať, že sa vyvíja až do takého štádia, že v súčasnej dobe je už skoro mŕtva. Ale v 14. storočí tomu tak nebolo. Vidíme tu vlastne Giotto, môjho milovaného umelca, ktorý naozaj vytvára jeden z prvých perspektív aj v zobrazenia. A treba povedať, že naozaj on bol veľmi, veľmi vychválený umeleckou kritikou. Aj to, že dostáva súkromné zákazky, bolo spôsobené tým, že o ňom išlo veľmi dobré meno. Treba však povedať, že v tomto období sa inak trošku meralo to, že či je umelec úspešný. Cena umeleckých diel bola veľmi nízka, ale kvalita umelcov sa určovala podľa toho, koľko rôznych sonetov, koľko rôznych básní, koľko rôznych článkov sa o nich vydalo. V súčasnej dobe sme radi, ak vidíme jednu umeleckú kritiku napríklad na výstavu, a podľa toho sa určuje, podľa subjektívneho názoru samozrejme umeleckého kritika, hodnota danej výstavy alebo umeleckého diela. Tuto to bolo trošičku inak. Tu naozaj bolo veľmi dôležité, aby o vás čo najviac písali. Samozrejme, umelecká kritika poslúžila aj k tomu, že sa začínajú formovať nejaké prvé kritériá toho, že čo je umelecky cenné a čo naopak nie je až natoľko dôležité. A to vlastne spôsobilo, že prvé súťaže umeleckých schopností. Ako vidíme, podobným spôsobom sa vyberal aj umelec, ktorý mal ozdobiť tieto nádherné dvere. No a vlastne tuto v tých dverách vidíme zakomponovaného aj umelca, ktorý vyhral túto umeleckú súťaž. Pointa spočívala v tom, že naozaj tí najcennejší umelci mohli pracovať s drahými materiálmi. Mohli pracovať so zlatom, so striebrom a samozrejme s mramorom. Mramor má niekoľko svojich vlastných odrôd, ale najznámejší a taký najcennejší bol mramor z Carrary, s ktorým pracoval aj Michelangelo. Ale na to, aby ho umelec mohol používať, musel mať naozaj svoje meno, pretože bol aj drahý a mnohokrát si musel najímať svojich vlastných zamestnancov, aby mu pomohli vydolovať samotný ten kúsok z toho mramoru, aby z neho mohol niečo vytvoriť. Ale napríklad Michelangelo sám chodil si dávať a dohliadať na to, aby ten carrarský mramor sa nejako nepoškodil. Tuto práve vidíme, o čom som hovorila, že naozaj tu vidíme posmrtnú masku Danteho Alighieriho, ktorý tiež hovorí o to, že ako je veľmi dôležité, aby umelec mal správne meno. A čo napríklad bolo zaujímavé, tak tu v pravej časti vidíme takú jednu z ikon, ktorá mala veľmi nízku cenu. Naozaj Michelangelo bol a vlastne aj Giotto. Ale tí, ktorí nemali až také dobré ohlasy u tej umeleckej kritiky, tak si bohužiaľ nemohli ani škrtnúť zápalkou.
umelecká kritika bola veľmi dôležitá aj v neskorších obdobiach. Keď niekto povedal, že nemáte talent, tak ste boli skoro odpísaní a záležalo len na predávačov obrazov, či dokázali nájsť niekoho, kto si kúpil váš obraz. Podobným spôsobom pomocou umeleckej kritiky vznikol aj názov impresionizmus, ktorý nám pomenúva jeden z takých najpopulárnejších umeleckých smerov 19. storočia. A s týmto pojmom prišiel vlastne Louis Leroy, ktorý bol umeleckým kritikom. Avšak mne sa páčilo ešte také hodnotenie tých impresionistov, že vlastne impresionizmus je ako keď vlastne mačka si zoberie palicu umeleckú podložku s farbami a začne niečo maľovať. A ešte keď sa do toho opica trošičku zakomponuje. Takže naozaj tým, že impresionisti ponúkli nový pohľad na umenie, boli odsudzovaní. A vlastne Leroy ich tak trošičku podržal, pretože hovoril naozaj o tom, že keď uvidel tento obraz, ktorý sa jej nazýval Impresia od Clauda Moneta, tak naozaj pocítil niečo, čo ten umelec sa snažil mu predať. Aj keď umelecká kritika ich hodnotila zle. Prečo? Ako som hovorila, umelecká kritika sa zameriava na to obdobie, kedy žije ten umelecký kritik a kedy tvorí ten daný umelec. A toto bolo obdobie, to boli 60. roky 19. storočia, obdobie, kedy najdôležitejšiu hru hral práve akademizmus, a ktorý bol najdôležitejším vo všetkom umeleckom chápaní. A preto vlastne, keď prišli nejakí impresionisti, ktorí predávali síce hlboké emócie, ale nejaké ťahy štecom, tak samozrejme, že to nebolo niečo, čo bolo pochutí. A preto ich tak veľmi zle hodnotili. A toto je aj robota umeleckého kritika. Hovoriť, že či to dielo má naozaj nejakú hodnotu pre danú spoločnosť. Podobne vznikol aj pojem postimpresionisti, ktorý v súčasnej dobe zahŕňal len troch umelcov, Paula Cézanne, Van Gogha a Paula Gauguina. A vzniklo to veľmi náhodne, keď vymýšľali vlastne názov k výstave. A vtedy vlastne Free povedal, že by sa tá výstava mohla volať Manet a postimpresionisti, pretože už ich štýl sa odlišoval od toho, čo robili impresionisti. A preto už vlastne dostali názov postimpresionisti. Takisto veľmi takou populárnou branžou vo svete obrazov je teraz kurátorstvo. Dá sa povedať, že kurátorstvo sa od historika umenia odlišuje tým, že je to veľmi mladá disciplína. A takisto na historika umenia musíte mať papier. A že teda máte nejaké vzdelanie v oblasti umenia, na kurátora ho nemusíte mať. Sú samozrejme rôzne špecializačné kurzy, ktoré sú veľmi krátke a mnohokrát povrchné, ale to už necháme na svedomie daných ľudí. Ale kurátor je naozaj veda, ktorá nie je vedou v tom zmysle, že musíte mať na ňu vzdelanie. Každý, kto sa cíti schopný a myslí si, že by mohol sa presadiť vo svete umenia, to môže robiť. Samozrejme, najčastejšie sa stretávame s tým, že kurátorom je historik umenia, takisto kurátor môže byť umelec, že si napríklad umelec sám robí výstavy. Samotné kurátorstvo vzniklo len koncom vlastne 19. storočia, kedy začína sa meniť aj svet a ľudia môžu viacej cestovať. Tým pádom môžu navštevovať rôzne galérie. A keď vidia napríklad v galérii na Slovensku a povedzme v Rusku niečo rovnaké, tak samozrejme, že sa im to nebude páčiť. Preto vlastne vznikla myšlienka, aby sa tie umelecké diela prezentovali trošku iným spôsobom. Mne sa veľmi páčil názor môjho jedného pána kolegu v tom, že povedal, že prví kurátori boli takíto predajcovia na trhoch už kedysi veľmi dávno, pretože sa tiež museli zamerať na to, aby svoje produkty rozložili určitým spôsobom, aby vlastne zaujali toho svojho budúceho nákupcu, ktorý si u nich dané veci kúpi. Že preto vlastne tu uvedený aj ten obraz ako príklad toho, ako možno vyzerali prví kurátori. V súčasnej dobe samozrejme kurátor má už iný status, ktorý prichádza v 20. storočí a bol vlastne vytvorený na jednej z výstav a vytvoril ho Karel Zeman, ktorý bol takým ako naozaj priekopníkom v sfére kurátorstva. A kurátori vlastne v súčasnej dobe sa naozaj používajú ako taký prostriedok, ktorý má predať myšlienku medzi umelcom a publikom. Vlastne práve on sa má rozprávať s umelcom, aby pochopil, o čo sa jeho výstava snaží a proste interpretovať ju takým spôsobom, aby si aj nejaký návštevník, ktorý tam príde, dokázal tam nájsť tú myšlienku alebo niečo také si v tom nájsť.
Treba povedať, že je to práca, ktorá veľmi vychádza z poznania umeleckého trhu a z toho, ako sa človek aj orientuje v umení, pretože množstvo naozaj maliarov, sochárov a iných umeleckých predstaviteľov je v súčasnej dobe obrovské. A naozaj ani galéria, múzea, ani iné kultúrne inštitúcie poskytujú dostatočný priestor na ich prezentáciu. Preto naozaj kurátor musí niekedy vyberať to, že áno, toto by sa mohlo hodiť a toto naozaj by malo vidieť obecenstvo. A takisto v súčasnej dobe je situácia zhoršená aj situáciou toho, že je to dobrý biznis. Treba povedať, že naozaj kurátorstvo je lukratívny biznis v tom, že naozaj sú kurátori, ktorí si dokážu vypýtať až pár tisíc eur za jednu výstavu. Samozrejme, je to ovplyvnené inými faktormi, ale mnohí ľudia idú práve do tejto sféry z tohto dôvodu, aby si dokázali na tom vybudovať nejaké svoje vlastné meno. Aby sme sa vrátili viacej už k tej práci a k menej toho hodnotenia, tak vlastne kurátor, jeho úlohou je aj vyberať diela, ktoré by mali byť podľa konceptu danej výstavy predstavené. Vidíme tu naozaj, že na každú výstavu sú prinesené iné umenie, iné umelecké diela a niekedy kurátor musí povedať, toto tam nedáme, toto dáme na budúce, alebo toto ukážeme len v katalógu, ktorý je takisto pod režiou obvykle kurátora. Ja som pre vás vybrala také príklady toho, ako sa dá urobiť výstava. Teraz by ste mali vidieť, ako sa dá pracovať s priestorom. Na Červenom námestí sa nachádza obrovské nákupné centrum a na 3. poschodí nájdete aj galériu moderného umenia. Ona má veľmi netradičný surový štýl, ktorý vlastne dokáže dať priestor na to, aby sa tam pracovalo s farbou. Takže toto je napríklad výstava, ktorá bola takto vymyslená a tie línie, ktoré vidíme na zemi, nám mali smerovať diváka, teda návštevníka, ktorí aby prešli presne podľa toho, ako to myslel umelec, aby pochopili od prvého obrazu až k poslednému. Ako keby mal ten človek vnímať ten príbeh, ktorý sa pred ním odohráva. Toto je zase výstava, a aj si dobre pamätám, to bolo v Novej Treťakovskej galérii. Táto je už fotografická výstava. A samozrejme tu môžete vidieť ten veľký rozdiel, ktorý je napríklad pri vystavovaní obrazov a fotografií. Fotografie môžu byť samozrejme aj veľkorozmerné, ale môžu byť aj malé. A tu treba nájsť aj hodný spôsob osvetlenia, ktorý takisto je úlohou kurátora, aby nám niekedy vynikli možno niektoré farby. Pretože keď nasvietime Van Gogha studeným svetlom, tak nám vyniknú studené farby na jeho obrazu. Keď zase teplým, tak zase iba teplé. A preto treba nájsť niekedy nejaký ten správny pomer farby. Tuto vidíme, že sú obrazy veľmi netradične nepodsvietené a niekedy, ako vidíme aj na tých červených, svietia samé od sebe. Takisto treba povedať, že malo takéto formátové práce, či je to už grafika alebo fotografia, sa vlastne podkladajú na pasporty, ktoré vytvárajú vlastne také oddelenie tej fotografie od povrchu. A vidíme, že sa používajú napríklad masívne rámy, čo ešte viacej oddeluje tú fotografiu od povrchu steny. Ďalšia, takisto sa vrátime teda ešte na chvíľočku do tej galérie na Červenom námestí. A tu vidíte veľmi netradičné vystavovanie skíc, táto výstava bola venovaná národným krojom Ruska. A tuto vlastne vidíme, že naozaj sa tak ich viacej umelec snaží umiestniť do priestoru. Teraz zase do tej novej štátnej Treťakovskej galérie, kde bola to nedávno výstava Ruská rozprávka, ktorá naozaj bola inšpirovaná všetkými takými známymi postavičkami. A tuto opäť vidíme nejakú prácu s priestorom. Pretože kurátor má naozaj nájsť nosnú myšlienku, má ju nejako predať tým návštevníkom, aby si z toho niečo odniesli. Musí pochopiť ten kľúč, ktorý chce použiť aj ten autor. A toto vlastne, táto výstava bola zaujímavá tým, že tieto exponáty, v strede sa nachádzal taký obrovský medveď, ktorého si ľudia mohli aj pohľadiť, mohli sa po ňom váľať, mohli po ňom skákať. Takže naozaj nájsť taký iný prostriedok na to, aby si návštevník niečo z toho odniesol. Takisto toto chcem, aby ste všimli, je krásne použitá práca s odrazovou plochou, kedy vlastne návštevníci mali pocit, že sa nachádzajú v tej ruskej rozprávke, pretože vlastne tie sklenené steny nám odrážali to, čo sa deje.
Takisto veľmi závisí aj od toho, teda, aké exponáty aj v akom priestore. Tuto vidíme dva príklady, ako sa pracovalo s priestorom. Toto je Slovenský dom v Moskve, kde sa pracuje a musí sa naozaj nájsť vhodné miesto, kde vystaviť daný exponát. Pretože exponáty sú rôzne, samozrejme ich techniky sú rôzne, ich myšlienka je rôzna a toto všetko musí kurátor nejako tam si uvariť taký vlastný guláš a rozmyslieť si, že ako to bude vystavovať. A ešte jeden taký príklad, toto je výstava venovaná sovietským tanierom, pretože v tomto období Sovietskeho zväzu sa nerozvíjal len samozrejme socialistický realizmus, ale aj menej oficiálne prúdy umenia. A to umenie, ktoré vznikalo na tanieroch, bolo takisto veľmi bohatou inšpiráciou a miestom, kde sa dali možno ukázať aj politické ambície a svoje názory. A tu vidíme napríklad, ako sa kurátorka popasovala s inštaláciou obyčajného predmetu do nejakej inej polohy, ktorý mal predať celkovo a inak poukázať tie predmety. No a ešte posledná fotografia, ktorá nám tiež hovorí o veľmi netradičnom umiestnení fotografií. To sú už veľkorozmerové fotografie, ktoré boli umiestnené v veľkej výstavnej sieni, ktorá sa volá Manéž, blízko Moskovského Kremľa. A vlastne tu tiež vidíme už trošičku inú prácu. Všetky tieto fotografie a príklady, ktoré som vám uviedla, nám môžu poukazovať na to, že naozaj každá výstava je individuálna. Každý umelec je individuálny a práve ten kurátor by mal byť ten spojovník medzi jeho myšlienkami a tým, ako budú niekedy realizované, ako nakoniec ako ich uvidí návštevník. No a v neposlednom rade je to samozrejme ešte reštaurátor, ktorého úlohou je starať sa o obrazy. Ako som hovorila, každý obraz je individuálny tým, z akého materiálu je, v akej dobe vznikol a každá doba sa napríklad vyznačuje svojou vlastnou látkou. Do 15. storočia sa malovalo predovšetkým na drevené podklady. Potom až prichádza práca s plátom. Potom samozrejme sa mení napríklad druh gruntu, čo je vlastne podkladová látka medzi plátom a obrazom, to farebnou vrstvou. Takže naozaj reštaurátor musí veľmi dobre poznať aj rôzne tieto technické už informácie o diele a vedieť proste nájsť spôsob, ako by sa dali diela urobiť. Avšak reštaurátor nakoľko na základe jeho výskumu, či je to už chemický alebo nejaký iný výskum, buď sa skúma rentgen alebo napríklad zloženie fariem, môže povedať o tom, že či je dielo originál. Napríklad, keď na rentgenovej snímke sa ukazuje, že dielo sa mnohokrát premaľúvávalo, hovorí nám to o tom, že je to originál, pretože umelec naozaj išiel tým spôsobom hľadania ideálnej proporcie. Napríklad naša známa Mona Lisa, ako otehotnela, menila polohu rúk a zakrývala si brúško. A to vidíme naozaj na tej rentgenovej snímke. Takže reštaurátor naozaj v týmto môže veľmi dobre pomôcť získať nové informácie o diele. A ešte reštaurátori sa niekedy musia potýkať s veľmi netradičnými úlohami, čo môžeme vidieť napríklad aj tu. Je to, opäť som použila ruský príklad, avšak takým dvojzmysle v tom, že naozaj tu vidíme úžasnú prácu, ktorú reštaurátori urobili, ale aj o tom fušerstve trošku, že neboli dodržané všetky základné tradície. Pretože Západ a Rusko sa odlišuje tým, že v západnom reštaurovaní môže dôjsť k narušeniu myšlienky autora. V Rusku je to veľmi zakázané. Vlastne reštaurátor by nikdy nemal dielo upraviť natoľko, aby zanikol autorský podtext. To, čo chcel autor povedať. A toto je vlastne chrám Krista Spasiteľa, ktorý je hlavným pravoslavným chrámom Ruska. Nachádza sa nedaleko od Moskovského Kremľa a hore vidíme, ako vyzeral originálne, keď bol postavený v 19. storočí. Potom samozrejme komunisti sa rozhodli, že ho trošičku zničia a Ujo Stalin sa rozhodol, že si na ňom postaví kúpalisko, pretože sa nachádza tu vlastne vidíme aj Moskovský Kremeľ v tejto časti. Tuto sa nachádza rieka Moskva, ktorá vlastne podmývala zem, ktorá sa nachádza na mieste, kde je chrám Krista Spasiteľa. A boli tam teda aj nejaké podzemné vody a preto sa Stalin rozhodol, že tam postaví takýto krásny bazén. Ten však potom neskôr, keď vznikla už samostatná Ruská federácia, bol zničený a bolo rozhodnuté, že bude obnovený chrám Krista Spasiteľa, ktorý môžete vidieť vlastne už v dolnej časti. A však keď ho porovnáme s prvým, tak vidíme, že reštaurátori áno, opravili ho, ale naozaj to nie je ten originál.
že tým mierne trošičku narúša aj to, čo je prijaté v ruskej tradícii reštaurovania. No a takým posledným zamestnaním vo svete obrazov je správca zbierky. Ja si pamätám, že náš pán profesor, keď nám nejako vysvetľoval to, že čo všetko budeme môcť robiť, povedal, že to sú takí ľudia, ktorí sa stále boja, pretože sa stále boja o svoje obrazy, pretože oni majú za nich zodpovednosť. Samozrejme, správca zbierky je aj najlepší informovaný človek v galérii, tým, že vlastne vie presne, aké diela sa v jeho zbierke nachádzajú. Toto vidíte vlastný spôsob, akým sa v Turčianskej galérii uskladňujú obrazy. Toto je depozit, kde sú vlastne obrazy, ktoré nie sú predstavené v expozícii. Samozrejme sú tu veľmi, veľmi prísne podmienky na jeho uskladnenie, pretože obraz je niečo ako živý organizmus. Aj on potrebuje nejakú výživu, aj on potrebuje to, aby mu bolo teplo a napríklad, aby mu nebola zima. Pretože ako isto viete, obraz má niekoľko svojich vrstiev. A na vrchu sa nachádza vrstva laku. A lak je úžasná vec v tom, že časom začína oxidovať a začína žltnúť. A ešte horšie je, ak je niekoľko vrstiev laku. Alebo ešte horšie je, ak v 19. storočí daný obraz prekonal proces reštaurovania. Pretože reštaurátori v 18. a 19. storočia veľmi často využívali lak ako spôsob, aby obrazu dodali pocit starosti. Aby vlastne človek mal pocit, že pred ním je naozaj majstrovské staré dielo. No a vlastne tento lak, tým, že sa mení teplota, sa niekedy rozpína, teda obraz celý. A niekedy zase sa scvrkuje na základe toho, aká je teplota. A toto spôsobuje, že tá vrstva laku sa začína púkať. To sa volajú krakery. A tieto naše krakery sú úžasné v tom, že veľmi málo falšovateľov obrazov ich dokážu vôbec napodobniť. Takže naozaj, keď vidíte nejako, že máte pochybnosti o tom, že je to originálne dielo a nevidíte tam krakery, tak budete vedieť o tom, že môže ísť o falzifikát. Samozrejme, taká pikoška, v depozitoch sa dodržuje veľmi prísne teplota, ktorá sa samozrejme líši od materiálu. Pri klasických obrazoch je to od 17 stupňov do 20 stupňov a nemala by vlastne prekročiť túto medzu. A samozrejme, veľký pozor sa dáva aj na vlahu v danej miestnosti, ktorá nesmie presiahnuť 65%, pretože potom dochádza vlastne ku skvapalňovaniu a podklad obrazu sa stáva mokrý. Takže tieto a ešte také výskum ovzdušia a podobné veci sú veľmi dôležité na to, aby sa vlastne dalo predísť zásahu reštaurátora. Ale každý materiál je iný a tuto zase môžeme vidieť špeciálne skrine, v ktorých sa chránia skladujú iné predmety, napríklad grafika. Je úžasná v tom, že aj keď robíte výstavu grafiky, musíte pamätať na to, že grafika sa nesmie vystavovať viac ako 3 mesiace, pretože stráca pigment. A samozrejme, treba povedať, že aj svetlo je dôležité, ale tam už nie sú také presne stanovené medze, ako napríklad pri tej vlahe a teplote, pretože pri každom materiále je to odlišné. Ale grafika potom, ako je exponovaná 3 mesiace, káže sa 1,5 mesiaca, ale povedzme maximálne 3 mesiace, musí potom vlastne jeden celý rok ležať v depozite v čiernej miestnosti, aby sa obnovil pigment. Veľký problém pre správcov zbierok predstavuje pretože moderné umenie prinieslo zo sebou aj netradičné materiály, z ktorých sa robia umelecké diela. Nie je to samozrejme len umenie performance a happeningu, ktoré je veľmi ťažko zaznamenateľné a je ťažko povedať, kde končí čo je vlastne skutočným výsledkom toho daného procesu. Ale jedným z mojich obľúbených príkladov je takýto umelecký pokus, ktorý bol v 60. rokoch minulého storočia, vykonaný 50. 60. Talianským umelcom Mazzonim, ktorý sa rozhodol, že bude konzervovať a predávať svoje hovienka tým, že vlastne predstavovali veľkú cenu s tým, že to boli hovienka umelca. No a umelec urobil okolo 33 takýchto krásnych plechoviek, ktoré predával ktoré mali vlastne aj obsah 30 gramov exkrementov a pridávali za 30 gramov zlata. Vlastne, čo je zaujímavé, tak boli kúpené súkromnými zberateľmi, ako môžeme vidieť na tomto hore sa nachádza poradové číslo 80, takže boli urobené aj kopie potom, že boli veľmi populárne. Doteraz sa nepodarilo presne zistiť, čo v nich je, pretože mnohí pre historikov umenia
to neotvoríte, pretože už to stratí tú svoju umeleckú hodnotu. A možno tí, ktorí to aj súkromní zberatelia kúpili, tak sa boja povedať, čo tam vlastne je. A takisto ďalší príklad, napríklad tento umelec Mark Twain pracuje s biologickým materiálom a exponoval dokonca placentu svojho dieťatka. A takisto si každý rok dával odoberať krv, z ktorej robí takéto krásne busty. Takže tu naozaj je veľký problém s tým, že ako daný predmet exponovať, ako ho ukázať v publiku, ale ako ho aj zachovať, aby prežil napríklad ďalších 20 rokov. A samozrejme ešte jeden ruský umelec, ktorý robí takéto sochy z chlebu. Takže moderné umenie naozaj prichádza s takými novými otázkami, ktorým sa história umenia musí potýkať. No ale okrem toho, že sme si povedali, že sú naozaj takéto zamestnania, ktoré sa starajú o tie obrazy alebo ich majú nejako reprezentovať, samozrejme obrazy sú úžasným biznisom. Svet obrazov naozaj je zaujímavý aj tým, že mnohokrát si ho predstavujeme ako veľmi bohemský život. Samozrejme, ono to tak v skutočnosti aj je, ale je to späté aj s tým, že naozaj obrazy sú veľmi drahým prepichom, ktorý si nie každý môže dovoliť. A samozrejme, niekedy práve tie obrazy predstavujú takú finančnú istotu, ktorú mnohokrát napríklad v takýchto ťažkých časoch nemáme. No a také podnikanie prvé vo svete obrazov prichádza s Rímanmi, ktorí teda si vybudovali veľa kolónií a všade kam prichádzali, tak radi zbierali to, čo uvideli. A radi si brali zo sebou aj grécke sochy. Napríklad toto vidíme najznámejší symbol rímskeho umenia, etruskú vlčicu s Romulom a Rémom, teda zakladateľmi Rímu, ktorí v 8. storočí pred našim letopočtom založili toto slávne mesto. Treba povedať, ako som povedala, etruská vlčica. Vlčicu skutočne oddiali Etruskovia, teda starí predkovia Rimanov. A vlastne tie sošky Romula a Réma boli pridané až neskôr. Rimania naozaj sa snažili predať všetko, čo videli. A o tom, že umenie môže mať nejakú hodnotu, zistili až vtedy, keď sa im podarilo predať prvé grécke sochy. Ale niekedy to podnikanie sa nevypláca, pretože ako vieme, práve Rím sa stal kolískou aj novej viery, teda kresťanstva, ktorá do roku 313 má ťažkú situáciu. Ale po prijatí Milánskeho edikta sa začalo všetko meniť. A menilo sa takisto aj umenie, ktoré už nie až natoľko uctievalo tie antické kulty. My tu vidíme jedinú zachovanú rímsku sochu, jazdeckú na koni. Je vlastne vie sa, že ich bolo mnoho viac. Zachovali sa aj malé, na ktorých bol zobrazený napríklad Alexander Macedónsky na koni. Avšak táto socha sa nám zachovala len vďaka jednej veci. Je to, prosím pekne, socha Marka Aurelia, ktorý vládol okolo roku 130. A bol to teda imperátor filozof, ktorý sa snažil naozaj trošičku aj inak sa pozerať na ten svet a zachoval sa, kresťania ho nezničili len preto, že mal bradu. Pretože ako vieme, práve byzantský obraz Ježiša má bradu. Ale to prichádza z Asýrie, zo sírskeho umenia. Takže títo naši podnikaví Rimania, nevždy sa im to vyplácalo. No ale o tom, že vlastne cena umenia bola nevždy taká vysoká ako dnes, nám hovorí napríklad tento príklad. Nakoľko tu vidíme obraz z Van Eycka, ktorý sa predal za 30 florentov, potom krásna socha, skutočne krásna, len za 3, ale najväčšiu cenu mal takýto roh jednorožca. Dobre, roh jednorožca má ukázať, či vás niekto otravil alebo nie. Veril tomu aj Ivan Hrozný. Tak budeme tomu veriť aj my. Pointa je taká, že vlastne súkromné zbierky začali vznikať naozaj v období rímskej a gréckej ríše, ale najviac sa rozvíjajú potom, keď sa začínajú vydeľovať nejaké veľmi bohaté vrstvy obyvateľstva. Vznikajú tzv. Kunstkamery a vlastne preto sa aj historik umenia niekedy nazýva Kunsthistorik. Teda ako keby prvý správca týchto súkromných zbierok. Kunstkamera bola zaujímavá v tom, že ona v sebe neskrývala len teda umelecké diela, ale skrývala v sebe aj diela prírody, napríklad kokosové škrupiny, ktoré neboli pre Európu typické. A vlastne súkromní zberatelia sa snažili takto zabezpečiť si takéto rôzne predmety a nejako ich dobre uskladniť.
Treba povedať, že obrazy mnohokrát od tohto ich dobrého uskladňovania trpeli, pretože obrazy sa zakrývali ťažkými plátnami, ktoré mohli poškodiť vlastne materiálny základ obrazu. Aj keď najznámejším zberateľom aj do dnešných dní je to tak, je práve katolícka cirkev. Ako vidíte, toto je príklad Berniniho extázy svätej Terézie, ktorá má taký dosť sexuálny potom, a preto bola aj premiestnená do iného kostola. Avšak práve toto nám hovorí o tom, že katolícka cirkev sa nebala investovať do toho umenia. Takisto, keď začínajú v 18. storočí vznikať prvé obchodné domy, alebo teda aukčné domy a spoločnosti, tak vždy pápež má prioritné právo kúpiť obraz. Rovnako to bolo teda prvý aukčný dom, sa založil v roku 1744 v Anglicku a práve pápež mal výsostné právo prvý povedať, áno, chcem toto dielo. Tak ho kúpil teda aj pápež. Okrem toho Kunstkameruna napríklad, alebo také ten princíp toho zbierania rôznych netradičných vecí nám zobrazuje aj tento obraz, kde sú zobrazení francúzski vyslanci a tuto dole je taká, dlho to bola záhada, že čo to vôbec je to vlastne lebka, ktorá je zobrazená v inej perspektíve. Ale tu môžeme vidieť práve tie veci, ktoré sa snažili ľudia a zberatelia donášať z rôznych častí, kam cestovali. Pretože cestovanie bolo predovšetkým na sväté miesta bolo veľmi dôležité pre vtedejšiu spoločnosť. Jedno z najznámejších zberateliek bola aj Katarína Veľká. Samozrejme tým, že začala rásť cena obrazov, k čomu dochádza v 16. storočí, vidíme, že zberateľstvo sa začínajú venovať predovšetkým tým majetným ľudia. No a samozrejme ruská imperátorka nemohla byť výnimkou. Samozrejme nejaká zbierka bola už do Kataríny Veľkej, ale Kataríne napríklad pomáhal aj Denis Diderot, nakoľko vieme, že ona okrem toho, že vládla, tak ešte aj písala a okrem toho viedla veľmi bohatú korešpondenciu, aj keď Diderota odmietla pozvať do Ruska, pretože sa bála, že objaví, že ona nie je až taká humanistka, ako to o sebe tvrdí. Ale okrem toho teda kupovala naozaj veľmi drahé diela, dokonca s Napoleónom vlastne chcela urobiť nejaké čachre-machre a vymenila si s ním niekoľko umeleckých diel. Treba povedať, že väčšina jej diel sa nachádza v Ermitáži, ktorú môžeme aj vidieť a takisto špecialitka, to je skôr zo sveta toho ochrancu a správcu depozitárov, je to, že v Rusku, hlavne v Ermitáži, sa nachádzajú ermitážské mačky. Tieto mačičky sa prechádzajú po celom území, dokonca majú svoje vlastné pasy, ktoré hovoria o tom, že áno, to je naša mačka, ktorá pracuje pre Ermitáž a táto technika sa inak využíva aj v USA, v mnohých múzeách, kedy vlastne mačky sa majú starať o tie biologické škodce, ktoré by sa mohli vyskytnúť. Aj keď teda nevždy majú prístup ku všetkým umeleckým dielam. Umenie sa začalo potom trošičku inak vyvíjať s tým nástupom moderného umenia, ako bol impresionizmus, barbizonská škola. Týchto novátorov, ktorí podľa umeleckej kritiky nemali žiadnu hodnotu, nechcel nikto zbierať. A samozrejme pre umelcov, ktorí sa v tom období venovali prioritne umeniu, bolo ťažké zarobiť si na živobytie. No a preto sa našli aj preto mali niektorí ťažký osud aj v tom, že naozaj nenašli uplatnenie ako Van Gogh, ktorého prvý obraz sa predal až po jeho smrti, aj keď raz sa prišlo na to, že jeden obraz bol predsa predaný počas jeho života. A našlo sa naozaj len pár ľudí, ktorí sa rozhodli nejako viac venovať modernému umeniu. Napríklad Ruel sa rozhodol ukázať svoje diela, on podporoval práve impresionistov a barbizonskú školu, že ich ukáže v Amerike. Kam aj odcestoval v roku 1860 a vlastne problém bol v tom, že on ich tam doviezol, ale vystavovali v nejakom veľkom hoteli a nemal za čo zaplatiť už ten nájom, kde vystavoval vlastne toho priestoru. Preto musel mnoho vecí zanechať v USA, tak sa USA dostalo k mnohým umeleckým dielam tohto obdobia. A on odcestoval, urobil si reklamu a mali sa tam aj na ďalší rok. Na ďalší rok, bohužiaľ, sa stalo to, že USA povedal, že nechce, aby sa im nejaký Európan staral do biznisu s umením, a tak ho už mu nedali víza. Alebo teda mu nedovolili vlastne vystavovať. A Ruel, dá sa povedať, zomrel naozaj vo veľmi zlých podmienkach tým, že investoval do umenia, ale v tom období toto umenie nemalo žiadnu snahu ísť nejako vpred. Samozrejme, dobrý otecko, ktorý sa nachádza na druhom obraze od
Vincenta van Gogha. On mal svoj vlastný umelecký obchod, kde predával veľmi nekvalitné farby, ktoré si však kupovali títo postimpresionisti. A on podporoval práve Vincenta van Gogha. Práve on po jeho smrti predal jeden jeho obraz za veľmi smiešnú cenu. Problém bol v tom, že po smrti Van Gogha sa naozaj zdvihla jeho cena a mnohí si chceli kúpiť jeho diela. Avšak tento otecko Tangoj si naozaj tak obľúbil všetky tie jeho diela, že povedal, že on ich nikdy nepredá. Potom taký škrt cez rozpočet urobila jeho žena, ktorá bola na ňo nahnevaná, že podporuje takýchto umelcov, ktorí nemajú na nič, a popredávala jeho diela. A takisto, o čom vie veľmi málo ľudí, je, že aj doktor Gaše bol zberateľom obrazov. Áno, je to ten doktor Gaše, u ktorého sa liečil Vincent van Gogh. A vlastne, samozrejme, tu máme tiež obraz, ktorý, ako vidíme podľa štýlu, je namalovaný práve Vincentom van Goghom. Jemu sa nie až natoľko darilo, dokonca sa snažil malovať aj obrazy, ale nebol veľmi úspešný. A samozrejme, vo svete obrazov, predovšetkým, aj čo sa týka historikov umenia, nájdeme mužov. Ale sú samozrejme aj výnimky. A napríklad výnimkou zberateľky umenia bola Gertruda Stein, ktorá takisto podporovala už tým modernistické izmové umenie, ktoré prichádza v 20. storočí. Ona bola vlastne Američanka, zakladala si svoju vlastnú zbierku s bratom, s ktorým sa potom rozhádali, a jej zbierka stala potom aj takou vecou, s ktorou sa veľa manipulovalo, nakoľko ju odkázala svojej partnerke, a vlastne to bolo napadnuté aj teda z tých princípov, že si mysleli, že teda lesbická partnerka by nemala mať právo na to. A samozrejme, aby sa to stalo súčasťou štátu. No a ako som povedala, s obrazmi sa veľmi dobre manipuluje a dobre sa s nimi predáva. S nimi obchoduje. Samozrejme, najviac sa krádežám, rôznemu falšovaniu darí vtedy, keď je ľuďom najhoršie. Napríklad aj súčasná situácia s koronou vyvolala najväčšie črty cez rozpočet, pravdepodobne v sfére umenia. A samozrejme aj kultúra najviac trpí tou situáciou, ktorá je. A práve v takýchto obdobiach sa ľudia snažia investovať do nejakej pevnej hodnoty. To isté bolo počas vojen, to isté bolo počas rôznych revolúcií. A preto sa snažia vlastne kúpiť si dielo, ktoré by mohlo mať nejakú hodnotu. Snažia sa kúpiť dielo, ale nie vždy musí byť originál. A niekedy dokonca sú schopní ukradnúť si dielo, aby s tým dokázali obchodovať. Preto krádeže nie sú nič vlastne v svete umenia. Treba však povedať, že vykonať krádež je veľmi zložité. Aj keď, ako sa ukázalo to nedávno, nie je to až také náročné, predovšetkým na výstava, ale každá galéria má svoje vlastné zabezpečenie. A dostať sa k takému dielu je niekedy veľmi ťažké, ale niekedy nám pomôže, že aj náhoda. A prečo vlastne ľudia kradnú obraz? Sú rôzne, samozrejme, príčiny. Psychologické, tým, že chcú mať čas umenia u seba doma. Niekedy sa tak náhodne zamilujú do umeleckého diela, čoho príkladom je napríklad táto Venuša od Krancha, ktorú si umelec, teda zlodej, ktorý ju ukradol, sa do nej platonicky zamiloval a potreboval ju mať doma ako objekt svojich sexuálnych túžob, preto ju ukradol jednoducho. A treba povedať, že táto časť sa dokonca ani nenašla. To vlastne bol diptych, ktorý sa nachádzal v kostole. A tento obraz bol teda inšpirovaný takto. Niekedy je ten dôvod tej krádeže trošičku viacej orientovaný na spoločnosť. To isté, keď boli vojny, tak veľakrát sa práve diela, ktoré patrili strane našich súperov, odnášali potom do vlastnej jeho zbierky víťaza, ktorý vyhral ten vojenský spor. No a niekedy sa takými objektami takýchto krádeží stali aj veľmi cenné umelecké dielo. V skutočnosti Mona Lisa, ktorú pozná celý svet, nebola najslavnejším obrazom Leonarda da Vinci. Najväčšiu popularitu získala práve v roku 1911. Prečo? Lebo 22. augusta hodou náhod galéria Louvre mala sanitárny deň, čo znamenalo, že tam nemohli chodiť návštevníci. V tom období ešte galérie slúžili ako keby umelecké školy pre začínajúcich umelcov a chodili tam umelci, ktorí si proste radi premaľovávali obrazy starých majstrov. No a rovnako prišiel aj jeden umelec, ktorý deň predtým začal malovať práve Monu Lízu. A to sa mu tak prišiel do tej miestnosti, kde sa nachádza Mona Líza, a zrazu tam nenašiel.
tak samozrejme vedel o tom, že počas sanitárneho dňa sa niekedy zvešiavajú obrazy, aby sa náhodou neukradli. Ale vlastne ale prekvapilo ho to, lebo nevedel o tom, že mali v pláne ho zvešiť. A preto sa opýtal, že kde je. No, povedali mu, že asi u reštaurátora, že asi bolo treba niečo trošičku obnoviť. Išiel za reštaurátorom opýtať sa ho, koľko to bude trvať. A v reštaurátorskom ateliéri nebol obraz. A vlastne tak sa prišlo na to, že Monu Lizu niekto ukradol. A prehľadali v ten deň celú galériu, ale našli iba jej rám. Ale obraz nenašli. Pravda je taká, že v tomto období v Paríži veľmi prekvítali krádeže umeleckých diel. Príkladom je napríklad aj Pablo Picasso. Nechcem povedať, že bol zlodej, ale on sám si kúpil dielo, ktoré bolo odsudzené z Louvru. V Louvru v tom období zmizli dve sošky, ktoré ukradol asistent Apolinára, ktorého všetci sa samozrejme poznáme ako známeho autora a básnika. No a vlastne on predal jednu zo sošiek Pavlovi Picassovi. Potom, keď zistili na to, že je ukradnutá, tak ju hodili rýchlo do Sejny. Apolinár sa dokonca dostal a musel spraviť nejaký čas aj vo väzení, kým teda jeho asistent, ktorý medzi tým zdrhol do Švajčiarska, napísal líst o tom, že vlastne on nie je zlodejom. No ale aby sme sa vrátili k Mone Líze, tak vlastne podobný osud má aj tento obraz tým, že ho v roku 1911 ukradol zamestnanec Louvru. Tento deň využil na to, aby ho zvesil a jednoducho si ho odniesol domov. No ale samozrejme, ako u zamestnanca obraz u neho hľadali, avšak nenašli ho, pretože sa schovával v špeciálnom takom kufríku, ktorý mal dvojité dno. A v dvojitom dne sa nachádzal tento obraz. Ako sa obraz vrátil domov? Je zaujímavé to, že náš zlodej sa rozhodol, že ho vráti, pretože pointa celého príbehu bola v tom, že on sa nezamiloval do Mony Lízy a ani ju nechcel predať. On ju chcel vrátiť domov. Chcel ju vrátiť na miesto, odkiaľ kedysi Napoleon kedysi ukradol. A vlastne poslal jednému talianskému obchodníkovi s umením takýto list, kde povedal, že teda on ju ukradol pred 2 rokmi a že ju chce vrátiť domov do Talianska, tam, kde bola aj namalovaná. A pozrite, ako sa podpísal. Podpísal sa Leonardo. Takže naozaj, ako keby sám Leonardo da Vinci sa rozhodol, že chce vrátiť svoj vlastný obraz. Treba povedať, že práve táto krádež spôsobila tú nesmiernu slávu Mony Lízy. Tuto vidíme aj fotku z toho, ako sa našiel obraz, ako môžete vidieť, tým, že sa nedodržiavali princípy základného správovania a ochrany umeleckých diel. Vidíme, že mierne teda bola zničená a musela sa potom podrobiť reštaurátorskému zásahu. Mona Líza fascinuje mnohých ľudí, nie len teda umelcov, ale aj psychicky labilnejších ľudí, ktorí párkrát do nej hodili napríklad tubičku s farbou, raz dokonca do nej vystrelili. V súčasnej dobe vlastne už sa hovorí, že Mona Líza originál sa nevystavuje, avšak podľa mojich informácií je stále vystavená, aj keď teda pod veľmi hrubým sklom bezpečnostného skla v Louvri, ale vlastne veľmi sa snažia predísť tomu, aby sa nestalo niečo podobné. Samozrejme, táto tendencia krádeží neobchádzala asi žiadnu krajinu. Samozrejme, v Rusku napríklad ukradli jednu zo 4 základných ikon, ktorú doteraz nenašli a Vatikán musel dať svoju kópiu, aby ju mohli vystavovať. No ale ďalším príkladom vlastne aj tento obraz Caravaggia, ktorý môžeme vidieť, nie však v origináli. Keď bol v roku 1968 ukradnutý, došlo k tomu, že vlastne začali hľadať spôsob, akým by sa to dielo dalo nahradiť. A vlastne v roku 2014 ukázali nový obraz, ktorý bol vyinštalovaný na miesto pôvodného ukradnutého obrazu a vlastne je to cifrová kópia tohto obrazu. Takže sa snažili takto nájsť nejaký iný spôsob, ako ho nahradiť. No a samozrejme, poďme aj do toho Ruska, pretože aj tam dochádzalo k ukradnutiu obrazov a dochádza doteraz. Avšak jedným z takých príkladov je napríklad táto morská krajinomaľba od Ajvazovského, ktorá bola ukradnutá. Čo bolo zaujímavé, na druhý rok v tom istom múzeu
zmizla aj táto maľba. Obidve sa bohužiaľ nepodarilo zatiaľ nájsť, ale toto pomohlo odhaliť to, že človek, ktorý pracuje v galérii a múzeu, môže byť práve tým prostredníkom, ktorý pomáha zlodeňom a práve nemá vždy čistou mysli. Najkomickejší príbeh pre mňa je určite s týmto obrazom, ktorý bol okradnutý v roku 2001 a takisto teda v Rusku. A poenta príbehu spočíva v tom, že samozrejme nie každý robí a kradne obrazy nezištne, buď preto, aby ich vrátil do krajiny, kde vznikli, alebo preto, aby boli prístupné všetkým, ako to robil jeden japonský turista. Ale robí to napríklad aj s cieľom zisku. A podobne to bolo aj s týmto obrazom, ktorý zlodej, ktorý si vypožičal tento obraz, sa ho pokúsil predať, aj ho predal poslancovi Národnej štátnej dumy v Rusku. No a vlastne ten sa ho vystavil u seba niekde doma, tam si potom pozval ku sebe ďalších návštevníkov, ktorí zistili o to, že je to teda originál obrazu. Takže vlastne takto sa aj člen ruskej vlády dostal trošičku do tohto procesu kradnutia svete obrazov. Takisto veľmi smiešná príhoda sa podarila s Krikom od Munka, teda predstaviteľom nemeckého expresionizmu, ktorý teda rozvíja nemecký expresionizmus. A ak by ste chceli vedieť to, čo dnes vidíme a čo aj pred nedávnom bolo vystavované v Tretiakovskej galérii, je kopia. Pretože Munch namaloval niekoľko podobizní tohto obrazu. Vlastne tento veľký pochádza z roku 1893 a ten menší z roku 1895, takže je to neskôršia kopia. Čo je zaujímavé, v roku 2004 ukradli tento veľký obraz z 93. roku. Ale v tom istom roku nejaký neznámy zlodej vrátil, teda náchodca, vrátil druhý obraz. Ten z roku 1895, ktorý bol ukradnutý v roku 1994. Takže ten, ktorý dnes vidíme, je práve ten starší obraz, ktorý bol ten istý rok, keď bol ukradnutý jeden, vrátený. No a ako som povedala, kradnutie obrazov nie je len stará záležitosť a nedialo sa to len počas Rímskej impérie, ale deje sa to aj dodnes. A taký zaujímavý príbeh sa teda stal nedávno v Tretiakovskej galérii, kedy bola urobená veľká výstava, myslím, že skupiny peredvížnikov, a počas ktorého jeden z exponovaných obrazov bol ukradnutý. Čo môžeme vidieť na fotografii, ktorá zachytila dokonca tohto zlodeja, ktorý si ho normálne zvesil a odkračal s ním preč. A treba povedať, že ľudia si v tom momente myslia, že ide určite teda nejako opravovať, reštaurovať to dielo. A však môžeme si ho všimnúť, pretože taký človek, ktorý musí manipulovať s obrazmi, musí spĺňať bezpečnostné podmienky a naozaj ako v slovenskej tradícii možno vidieť, že manipulujú bez rukavíc. Ale napríklad v Ruske je naozaj zakázané manipulovať umeleckými dielami bez rukavíc. Ale tento obraz sa našťastie našiel. Čo inak ešte zaujímavé k tomu obrazu, ktorý ukradli v Tretiakovskej galérii, bol ukradnutý práve 21. januára, teda v deň narodenín umelca. Ale potom ho vlastne rýchlo našli. No a samozrejme, umeleckým dielam sa ich neobchádza ani vandalizmus. Vandalizmus už v tomto smere je viacej výsledkom činnosti psychicky labilných ľudí, ktorí vlastne majú nejaký možno problém alebo niečo im až tak veľmi nesedí na tých umeleckých dielach. Je pravda, že napríklad mnohé portréty, ktoré vznikali v Grécku a v Ríme, boli ničené po to, ako boli títo ľudia popravení, alebo teda štát s nimi mal nejaký spor. Takže to ničenie umeleckých diel je úplne bežné. Takisto napríklad Hieronymus Bosch, jeho diela takisto boli zničené. No ale keď to už vidíme v naozaj takých ako rozvinutých štátoch, tak niekedy sa nám proste do hlavy dostane tá otázka, prečo a za čo. Moja obľúbená kapitola v dejinách umenia je určite veľká kastrácia Pia IX, ktorý sa v 60. rokoch 19. storočia rozhodol, že trošičku zbaví krásnych antických slov ich prirodzenia a vlastne pretože podľa neho nejako podnecovali ten mužský vtip a všetci tí
kňazi a iní cirkevní predstavitelia mali pri nich proste nepekné myšlienky a preto sa rozhodol teda, že tieto sochy zbaví ich prirodzení. Ale vlastne namiesto nich, aby tam nebolo vidno, že je tam odlúpený mramor alebo betón alebo iný teda podkladový materiál, boli prirobené tieto figové listy, ktoré mali odkazovať. Ak si pamätáte aj zobrazenia scény, kde Adam a Eva vykonávajú prvý hriech, teda jedia zo stromu poznania, tak na mnohých ilustráciách sú zobrazení práve s prekrytým figovým listom. Samozrejme, vandalizmus má veľmi často aj politické podtexty. Treba povedať, že to inak tomu nebolo ani v 20. storočí a nepozerajúc na to, že si povieme, že napríklad, dobre, keď sa to dialo tam počas punských vojen alebo trošičku neskôr počas krížiackych výprav, dobre, spoločnosť bola na inom úrovni. Ale keď sa to deje naozaj už v 20. storočí, tak niekedy rozmýšľame nad tým, že ako človeka musí ideológia zmeniť. A inak to nebolo samozrejme ani v Nemecku. Keď sa v roku 1933 Hitler dostal naozaj už k takému výslaniu svojej moci, tak začína si to trošičku svoju skreslenú a možno chorú psychiku vybíjať aj na umeleckých dielach. Pointa spočíva totiž v tom, že sám Hitler ešte predtým, ako sa rozhodol byť diktátorom, chcel študovať maliarstvo. Môžete si dnes nájsť nejaké teda jeho diela, ktoré naozaj ako sú pekné. Naozaj ako pracujú s princípom klasickej akademickej maľby, ktorá vtedy bola prijatá ako hlavný používaný prostriedok zobrazovania, ale niečo im chýbalo. Preto vlastne ho nezobrali na umeleckú školu a potom začala a vypukla prvá svetová vojna. No a si to proste nejako trošičku pospájali jedno s druhým a vždy sa veľmi, veľmi rád venoval umeleckým dielam. Je samozrejme pravda, že umenie slúži aj dnes ako jeden z prostriedkov na vlastne liečenie psychických porúch, ale vlastne u Hitlera sa to trošku inak prejavovalo. Rozhodol sa totiž, že urobí najväčšiu zbierku na svete. A začína vlastne v 30. rokoch plánovať veľké kradnutie obrazov. Niečo podobné, ako robil Napoleon. No však on to mal trošičku lepšie sofistikované, pretože v 36. roku zaklada špeciálnu skupinu, ktorá sa volá Zväz otcov a dedov, ktorý mal vlastne za úlohu hľadať najcennejšie umelecké diela všetkých epok, aby vlastne mohol potom v Nemecku vytvoriť najväčšiu galériu na svete s najcennejšími obrazmi. Je pravda, že napríklad do Sovietskeho zväzu boli poslané až 4 oddiely špeciálnych hľadačov obrazov, aby vlastne našli to, čo vlastne má Rusko a čo by si teda Nemecko po ich dobytí mohlo odniesť domov. A napríklad Ribbentrop, ktorý je známy určite z pakt Ribbentrop-Molotov so Sovietským zväzom, bol jedným z hlavných predstaviteľov práve tohto spolku, ktorý mal hľadať tieto umelecké diela. No ale starých majstrov, ako bol Leonardo da Vinci a iní, vlastne títo cenení autory, ale horšie to bolo s moderným umením, pretože už sme v 20. storočí a už teda od roku 1860 máme teda aj nové smery, ale tie sa Hitlerovi nepáčili, pretože samozrejme odporovali tým základným princípom. No a tak vzniklo degeneratívne umenie, prepáčte. V roku 1938 a 1939 po celom Nemecku boli zorganizované výstavy tohto degeneratívneho umenia, ktoré sa tak aj nazývali, kde boli predstavené umelecké diela práve tých modernistických autorov. Samozrejme, čo sa týka z pohľadu výstavy, je veľmi zaujímavé urobená tým, že je doplnená textami. Aj to, že sa vlastne nachádzajú v rôznych výškových úrovniach obrazy. Avšak samozrejme tu dochádza k tomu psychologickému prvku, že mnoho obrazov, ktoré boli predstavené na tejto výstave, už boli považované za také ako druhoradé a už nikto nechcel ich nikdy vidieť. A to vlastne urobilo Nemecko. No však Hitlerovi to až tak veľmi nevyšlo. Pretože samozrejme Nemecko prehralo druhú svetovú vojnu. A tu prichádza veľmi zaujímavý moment, ktorý myslím si, že nemá obdobu nikde inde na svete. Ešte predtým, ako vznikol Sovietsky zväz, imperátori a panovníci Ruska zbierali umelecké diela, ale aj iné teda veľmi vzácne predmety. A keď sa dostáva k moci Stalin, prišiel s myšlienkou, že by sa vlastne všetky cudzie umelecké diela mali vrátiť do pôvodných krajín, odkiaľ pochádzajú.
tak napríklad aj štátna Tretiakovská galéria, ale aj Ermitáž stratila mnoho svojich diel. No a keď som hovorila o tom vandalizme a tak nejako premýšľala nad tým, že naozaj či je normálne, že dochádza k ničeniu umeleckých diel, tak sa mi podarilo dostať v poslednej dobe k takej informácii, že to ničenie umeleckých diel trvá doteraz. Jedným z príkladom je napríklad táto Dura Európos, ktorá sa nachádza v Sýrii. A prečo je dôležitá? Je dôležité pre formovanie katolického kresťanského umenia, pretože tuto sa našiel prvý kostol z 3. storočia, ktorý je naozaj takou raritou. Tým, že napríklad v tomto storočí ešte boli hony na katolíkov, kresťanov v Ríme, tak vlastne oni si nestávali nejaké špeciálne chrámy. Mali vlastne svoje špeciálne domáce cirkvy, ktoré boli v súkromných domoch. No a vlastne túto sa nám zachovala naozaj aj synagóga s nádhernými vlastne nastenými maľbami, ale zachovala sa to aj prvá katolická cirkev. No a vlastne keď vznikli občianske nepokoje v tomto mieste, tak sa rozhodli v roku 2011, že by mohli prehliadať toto miesto a mysleli si, že nájdu nejaké zlato, ktoré by mohlo pomôcť financovať ich nejaké ciele. Takže 70% tohto územia dnes prekopaného, veľmi nekvalitne zabezpečeného, takže dochádza k degradácii a veľkým stratám vo sfére tohto umenia. No okrem iného vandalizmus, no dobre, budiš. Obrazy niekedy nájdu domov miesto, aj keď Hitler podľa zdrojov ukradol viac ako 200,000 obrazov, z ktorých len 60,000 sa vrátilo na svoje pôvodné miesto. Pri vandalizme je to trošičku, a pri takých priamych útokoch na obrazy je to ešte trošičku horšie. Ako som povedala, predovšetkým sú to labilní ľudia. Niekedy bývajú ich útoky motivované politicky a niekedy bývajú možno len z toho, že majú nejaké presvedčenie, že sú lepší. A takým príkladom je napríklad aj tieto dva obrazy od ruského autora Vasilija Vereščagina, ktoré bolo zakázané, aby sa vystavovali v Rusku. Preto ich doviezli do Viedne. No a samozrejme, oni sa nie až tak veľmi páčili predstaviteľom katolíckej cirkvi. A preto jeden mních sa rozhodol, že ich poleje jedom a teda nejakou chemickou látkou, ktorá ich rozleptala. Ďalším podobným príkladom je vlastne Rembrandt, s mojím preklepom v názve, pardon. A vlastne to sa stalo v Ermitáži, kde bolo vlastne dielo, ako môžeme vidieť v pravej časti, poškodené práve týmito chemickými látkami. V súčasnej dobe ide reštaurátorská práca nad týmito dielami, avšak presne sa nepodarilo určiť, že čím bol motivovaný tento útok. To trošičku neplatí pre nášho kyselinového vraha, ktorým bol, prosím pekne, Mezdomovec, ktorý sa rozhodol najprv zničiť 3 diela, za to dostal asi 7 mesiacov väzenia, čo bolo porovnateľné vlastne aj so zlodejom Mony Lízy, pretože keď ho chytili, tak dostal, prosím pekne, 7 mesiacov. Po 7 mesiacoch ho pustili a mohol pokračovať svojich dielach a svojich plánoch. Avšak tento kyselinový vrah, potom ako bol prepustený, sa rozhodol ešte viacej zaútočiť. A chcel obliať ten obraz, ktorý vidíme v strednej, vlastne ten najväčší obraz, ktorý vidíme, avšak nejako ho pritom vyrušili a tou flaštičkou oblial 65 umeleckých diel, nad ktorými ide reštaurátorská práca dodnes. Potom už bol samozrejme umiestnený psychiatrickú liečebňu. To isté sa stalo nedávno v roku 2006, keď bol útok na toto dielo. Veľká výhoda toho môjho laku, ktorý je niekedy nešťastným prvkom pre reštaurátorom, ale tentokrát ochránil naozaj ten umelecký obraz tým, že vlastne bola poškodená iba horná vrstva laku. Treba povedať, že okrem teda chemických látok sa využívajú niekedy trošičku horšie prostriedky, ako je napríklad nož, kedy napríklad tento obraz Leda Labuť porezal jeden z príslušníkov aristokratickej rodiny, ktorému patril tento obraz, pretože mal ataky nejakej psychickej choroby. Tak keď mal nejaký záchvat, tak proste jednoducho rozrezal tento obraz. To isté sa stalo v roku 1913 vo štátnej Tretiakovskej galérii v Moskve. Musím povedať, že toto je asi jeden z pre mňa najcennejších obrazov tohto obdobia od ruského maliara Iliu Jefimoviča Repina a zobrazuje scénu Ivana Hrozného pri tom, ako zabil svojho syna.
Samozrejme, to, že či to naozaj tak bolo, je pod veľkým otáznikom, avšak umelci v tomto období vychádzali z ruských dín od Karamzina a Karamzin vlastne, on sa pokladá za zakladateľa tohto mýtu, nakoľko vytvoril obraz Ivana Hrozného ako vraha vlastného syna. Toto môžeme vidieť celkom vlastne celistvosti tento obraz a vidíme, že naozaj je veľmi naturalistický a veľmi expresívne podaný. Preto napríklad mnohí ľudia, ktorí majú epilepsiu, by nemali vidieť tento obraz, alebo ľudia, ktorí majú nejakú psychickú poruchu. No a vlastne s podobnou teóriou prišiel aj vlastne štátna komisia, ktorá spravovala Tretiakovskú galériu, ktorá povedala potom, ako Tretiakov kúpil tento obraz, že toto dielo nikdy nemôže byť vystavené. Tretiakov ho vystavil. No a vlastne na to veľmi aj doplatil. Prvýkrát na to doplatil tak, že obraz bol rozrezaný takýmito tromi veľmi hrubými a veľmi hlbokými rezmi. Je to obrovské dielo, takže naozaj to priame aj zameranie sa na tvár obidvoch hlavných protagonistov je veľmi zaujímavé a vlastne hovorí o tom, že čo bolo takou myšlienkou toho umeleckého vraha. No a vlastne dielo bolo zreštaurované, ale v roku 2018 sa vrátilo do sály Tretiakovskej galérie a vtedy sa opäť rozhodli, že teda to dielo by naozaj nemalo byť vystavované a opäť jeden z menej psychicky zdatných ľudí ho oblial kyselinou. A čo môžeme vidieť teraz? A toto dielo doteraz nie je ešte zreštaurované a podlieha vlastne procesu reštaurácie dodnes. Takisto, keď sa vrátime ešte trošku do Vatikánu, tak podobný príklad môžeme vidieť aj na slávnej Piete od Michelangela, ktorá bola takisto obeťou takéhoto útoku v 72. Čo sa nám zachovala inak aj fotka, čo je veľmi zaujímavé. Takýto krásny umelec sa rozhodol, že on vlastne nepodporuje to, že tu vidíme matku, ktorá drží svojho mŕtvého syna, ktorý už padne z ikoň, ale on sa sám vyhlásil a to, čo je napísané v bublinke, to naozaj bolo povedané, on to sám tvrdil a vlastne začal ju byť kladívkom len preto, aby vlastne poukázal, že on je ten Ježiš, ktorý vstal z mŕtvych a že nie ten, ktorý leží na jej kolenách. Takisto aj tejto viac ako 5-metrovej soche sa nevyhol podobný osud, keď v roku 1991 bol Dávid napadnutý s horolezeckým kladívkom a bol mu odseknutý jeden z prstov na nohe. No a posledná naša kapitola, o ktorej by som chcela povedať, je falzifikácia. Čo sa týka falšovania obrazov, je to veľmi taký tenký ľad, ktorý rozlišuje niekoľko druhov falzifikácie. Prvá je kópia. Kópia je vlastne veľmi vyhľadávaná aj umelcami, pretože napríklad Mona Lisa ešte v období, keď žil samotný Leonardo da Vinci, bola mnohokrát kopírovaná jeho študentami. Poprvé, aby sa naučili umelecký podpis svojho učiteľa, ale takisto aj preto, aby sa toto dielo zachovalo. Pretože osud mnohých diel bol vyslaný na vlásku a nevždy sa podarilo takéto úžasné diela zachovať. No ale kopie začali vlastne niekedy meniť niektoré časti, ale vlastne na základe väčšinou chemickej analýzy obrazu vieme určiť vlastne, že ide o kópiu, pretože farby, ktoré využíval Leonardo da Vinci, sa odlišujú svojou štruktúru. Takisto, ja som tu hovorila už dneska o grunte a grunt každý umelec mal svoj vlastný recept na grunt. Takže Leonardo mal svoj vlastný. No a ešte treba povedať, že dokonca falšovatelia obrazov sú už takí vymachení v tom, že v Amerike sú otvorené, aj vo Francúzsku sú otvorené špeciálne obchody s umeleckými prostriedkami, kde si vlastne ľudia môžu kúpiť farby s rovnakým vložením, aké mali teda farby starých umelcov. A toto je taký slávny citát, ktorý sa používa asi na všetky umelecké diela, a to teda, že Corot je autorom viac ako 3000 obrazov, ktorých viac ako 5 sa nachádza u USA. Takže vidíme, že to kopírovanie je veľmi staré. No a toto je taký príklad vlastne v rodine Breigelovcov, kedy vlastne horný obraz je výtvorom otca, ktorý mal veľmi veľa synov, ktorí sa vydali rovnakou cestou, teda maľovanie a veľmi často premaľovávali obrazy svojho otca. A to je vlastne tá kópia, že sa učia na tom, čo robil niekto predtým. Samozrejme vidíme, že obrazy sa odlišujú v malých detailoch a samozrejme aj zložením farby.
Potom prichádza reprodukcia. Reprodukcia je úžasná v tom, že autor je rovnaký, ale je zmenený obvykle nejaký detail. Často dochádza práve k tomu, že reprodukcie vznikajú kvôli tomu, že nejakému mecenášovi, zberateľovi umenia sa páči nejaký obraz. No ale vlastne ten obraz bol už kúpený galériou alebo nejakým iným zberateľom umenia. A vtedy ten zberateľ, ktorý má o ten obraz záujem, prosí autora, aby namaloval niečo podobné. To isté vidíme na tomto obraze nerovné manželstvo od ruského autora Pukireva, ktorý naozaj reaguje aj na vtedejšiu spoločenskú situáciu. A takisto sa tak veľmi páčil, že prvú kúpil vlastne Tretiakov, túto, a vlastne túto si už dal namalovať súkromný zberateľ. To isté platilo aj pre Savrasova. Tento obraz sme si už predstavili ruskejší obraz všetkých ruských obrazov. No a pravda je taká, že Savrasov to aj nerobil, pretože by o jeho obrazy bol taký záujem, ale Savrasov, ako sme si hovorili, trpel ruskou chorobou, alkoholizmom a jediný spôsob, ako si mohol zarobiť peniaze, bolo to, že kopíroval svoj najslavnejší obraz, ktorý bol kúpený Tretiakovo. Jeden sa nachádza, ten, ktorý je napravo, sa nachádza v Tretiakovskej galérii a ten druhý sa nachádza v Ruskom múzeu. Podobný osud tiež obraz z Tretiakovskej galérie bol aj s týmto obrazom. Toľko populárne, na to krásne, že ich chceli mať všetci doma. Obvykle, aby autor nejako počiarkol to, že to už nie je originál, mení nejaké detaily. Čo v tomto prípade môžeme vidieť napríklad na odlišnom type obrusu, takisto inej dekorácii stropu a takisto aj inej farebnej palete, ktorú má autor. Čo sa týka inak reprodukcií, je treba povedať, že a falšovania, ono to už má históriu v 16. storočí a píše o tom sám Vasari. No a potom tretí druh falšovania obrazov je podľa motívu. Podľa motívu je veľmi obľúbený spôsob zobrazovania a vytvárania nových umeleckých diel moderných autorov, kedy vlastne sa rozhodli reagovať na umenie, ktoré tu už bolo dovtedy. A to napríklad Duchampa, ktorý je zakladateľom Ready-Made a postavil ten pisoár, ktorý predstavoval fontánku, tak on sa zameral aj na obraz Leonarda da Vinci Mona Lisa, ktorý môžeme vidieť, ako ho mierne upravil. To isté jeden z najznámejších predstaviteľov surrealizmu, Salvador Dalí, trošičku sa pohral s obrazom Mony Lisy. Vidíme, že je to vlastne ten istý motív, ktorý použil Leonardo da Vinci, ale mení detaily. A dáva tam už ten autorský podpis. A takisto ešte môj jeden obľúbený z Monou Lisou je to vlastne polovičné zatmenie od Kazimíra Maleviča, kde môžeme vidieť Monu Lisu, kedy je časťou koláže, pretože koláž vzniká vlastne ako prvá sa objavuje práve v tvorbe Maleviča v ruskom umení, až potom na ňu nadväzuje Picasso, tak vlastne tiež si požičal tú Monu Lisu. Najviac falšovaným umelcom všetkých dôb je Dürer. Dürer bol falšovaný viac ako Leonardo da Vinci a bol falšovaný ešte v období svojho života. A bol na to strašne nahnevaný. Preto sa rozhodol Francúzska a do iných častí, kde prosil o to, že prosím, nekopírujte ma. Prosil súdy na to, aby nikto nekopíroval jeho dielo. Pointa je však v tom, že doteraz nie je prijatý nejaký špeciálny zákon, ktorý by hovoril o tom, že nejaké falšované dielo sa bude ničiť, pretože už je to samostatné autorské dielo. A vlastne preto aj súd sa vtedy zachoval. Takže on nemôže nikomu zakázať, aby maloval rovnako dobre ako Albrecht Dürer. Čo začali robiť umelci? Dobre, zobrali na zreteľ to, že Dürerovi sa to nepáči, ale začali pod jeho autogram, ktorý je veľmi špecifický, tuto dole ho vidíme, a písať svoje vlastné začali písať svoje vlastné diela, svoje vlastné mená. No a vlastne o tom, že som hovorila, že už Vasari píše o tom falšovaní, tak vidíme tu prvý obraz, ktorý bol podľa písomných zmienok aj sfalšovaný. Ide o obraz, ktorý patril pápežovi a keď prišiel ku nemu niekto na návštevu, tak vlastne sa mu natoľko páčil, že pápež cítil zodpovednosť a chcel ho vlastne dať svojmu, tomu, komu sa tak veľmi páčil. Ale on chcel mať vlastný, pretože on je tu ešte zobrazený ako kardinál. A preto vlastne poprosil Rafaela, aby mu namaloval ešte raz takýto obraz. Takže prvé falšovanie obrazov v 16. storočí. No a potom vlastne umelci nevedeli, ako to majú riešiť. A tak vznikli špeciálne knihy, ktoré sa nazývali knihy pravdy, kde napríklad sa písali a tento umelec napríklad skicoval svoje diela presne do knihy, aby každý videl, ako vyzeralo a písal si informácie, kam sa predával. Samozrejme, falšovanie je veľmi rozšírené.
Ne, a trošičku nám môže aj historikom umenia pomôcť to, že každé dielo má svoj pas, kde sa píše, komu vlastne kto ho urobil, akou technikou, nákupná cena a veľa takých informácií. Keď nemáme vlastne plný a presne zapísaný tento pas, tak je veľmi ťažké povedať, že či ide o originál. Preto vtedy dochádza k rôznym skúmaniam či už teda na základe rôznej ikonografie alebo už teda viacej vedecký výskum, aby sa zistilo, či ide o originál. No a ešte jedna veľmi dobrá taktika, ktorou vlastne určujeme falzifika, je zmena podpisu. Napríklad Korot bol veľmi známy učiteľ, ale jeho žiaci nezvládali natoľko predávať obrazy ako on. Preto vlastne Korot podpisoval diela svojich študentov, aby ich mohli predať za trošičku drahšie diela. Takisto v súčasnej dobe falšovatelia obrazov dokážu z iniciálov urobiť iné písmenka, kedy vlastne prekryjú nejakú časť. A samozrejme aj Tretiakov známy falšovateľ pre mňa v tom, že zakryl podpis na známom obraze Ivana Šiškina ráno v Borovicovom lese, kde zakryl meno druhého autora, ktorý vlastne bol spoluautorom tohto obrovského diela. Takže umelci si vedeli niečo vymyslieť. Najviac sa falšoval okrem Dürera ešte Van Gogh, pretože on samozrejme aj pastozný ťažkeca, teda ten hrubý, vystupujúci, je úžasný v tom, že sa niekedy do ňoho otlačí aj otlačok prsta. Bola navrhnutá špeciálna metóda na výskum, či ide o falzifikát alebo nie, že by sa skúmali práve daktyloskopicky tieto otlačky prstov v obraze. Nie veľmi sa to používa. Takisto ďalšia technika hovorila o tom, že tie detaily na obrazoch, ako sú ušné lalvočíky, prsty, ochlpenie na prstoch, sú detaily, ktoré si falšovateľ nie až natoľko všíma. No a práve keď je nejaký umelec, tak stále ich maluje rovnakým spôsobom. A keď budú namalované rovnakým spôsobom, vieme, že je to originál. Ak je tam nejaká odlišnosť, tak vieme, že vlastne ide o kopiu. No a také prvé spory začínajú už v 18. storočí, avšak s falšovaním Vincenta van Gogha sa stretávame napríklad pri tomto súdnom procese, kedy Otto Wacker bol obchodníkom s obrazmi, už predtým sa trošičku zamiešal do falšovania s obrazmi, pretože jeho svokor aj žena maľovali. No a čo urobili? Falšovali jednoducho obrazy Van Gogha. No ale najznámejší príklad, s ktorým aj dneska skončíme, je vlastne tento umelec, ktorý sa zameral na falšovanie Vermeera. O ranej tvorbe historici umenia Vermeera nevedia skoro nič. Nevedelo sa, že či maloval nejaké náboženské súžety, ani vlastne, že či sa zachovali nejaké diela. No a toto využil tento umelec. Je pravda, že on bol skutočne maliarom, ale bol portrétistom. No a umelecká kritika ho vôbec nechcela pochváliť. A jeho to strašne nahnevalo a preto sa rozhodol, že bude vydierať umeleckého kritika. A on na to nepristúpil. No a raz, keď už sa išiel tak posťažovať svojmu kamarátovi na vínko, tak ten sa trošku pripil a tým, že on bol sám reštaurátor, tak mu vlastne porozprával, aké chyby robia falšovatelia obrazov. No on sa s tým inšpiroval a skresol mu diabolský plán. Že on sám teda sfalšuje nejaké obrazy Vermeera a potom vlastne ukáže nejakému historikovi umenia, aby urobil atribúciu, aby povedal, že presne ide o toto dielo. No a potom povie, že je to falzifikát. A tak diskriminuje aj historika umenia, aj celú umeleckú kritiku. Pravda je taká, že sa do toho trošičku zamotal a išlo mu to tak strašne dobre, že sa mu to až zapáčilo. On si vybral teda Vermeerové diela, pretože jeho obdobie nie preskúmať. Výborne. Pretože využil aj to, že galérie veľmi radi kupujú niekedy umelecké diela, ktoré sa odlišujú od takého typického štýlu umelca a vlastne, aby mohli vidieť ten prechod toho umenia, ako sa vyvíjali jednotlivé umelecké štádia u daného autora. Takže to mal vyriešené, že by to kúpil. Prenajal si vlastne dom, kde si začal miešať podľa starých receptov farby, všetko laxy urobil, ale narazil na problém. A to sú tie naše známe krakery. Krakery vznikajú, rozlišujeme dva druhy. Sú to teda tie, ktoré vznikajú mechanicky alebo časové krakery. A tie časové sa nedajú sfalšovať. Skutočne ako nebol nikdy nájdený spôsob. Dobre? Megeren ho našiel. Vymyslel si vlastne techniku, kedy naniesol na obraz, už hotový obraz, ktorý maloval viac ako rok a pol, viacero vrstiev laku, poskladal ho do ruličky a dal ho zapekať. Zapekal ho na 120 stupňoch a sušil ho tak 24 hodín. Prosím pekne. Časové krakery sa objavili. No a toto dielo potom ukázal historikovi umenia.
Historik umenia sa potešil a povedal o ňom takú krásnu vec, že je krásne vidieť dielo, ktoré ešte nikto nevidel. Ako keby vyšlo práve z ateliéru. A ono aj vyšlo z toho ateliéru. No ale tým, že za to nedostal ani veľké peniaze, že sa mu to tak páčilo a konečne videl teda, že nejako uctievajú to jeho dielo, aj keď jeho meno nefigurovalo vtedy nikde, sa rozhodol, že ide pokračovať. A pri druhom obraze si takisto maloval vo svojom ateliéri a svojej manželke povedal to, že vyhral v lotérii. Tak táto ďalej neriešila. No ale pri druhom obraze v tom, že do obrazu zakomponoval hrnček, ktorý vznikol, taký špeciálny typ hrnčeku, ktorý vznikol o storočí neskôr ako žil Vermeer. Tým pádom už vzniklo nejaké podozrenie, avšak nikto si to nevšimol. Všetci boli takí wow z toho, že bože, také diela Vermeera sa objavili, ktoré ešte nikto nevidel. No a stalo sa to, že teda aj toto dielo sa kúpilo. Ale nakoniec sa odhalilo to, že ide naozaj o falšovanie obrazu. Dostal sa pred súd a najväčšia sranda na tom je, že nikto mu nechcel veriť, že by mohol namalovať také obrazy ako Vermeer. Diskreditoval aj kritiku, aj historikov umenia, podarilo sa mu to. Ale nikto jemu nechcel veriť, že by mohol malovať ako Vermeer. Preto doniesol na súd ukázať všetky predmety, ktoré sa nachádzali na jeho obrazoch a dokonca požiadal, aby mu do väzenia dali plátno, kde by mohol malovať. A on naozaj namaloval ďalší obraz Vermeera. Bohužiaľ bol teda zatknutý a nachádzal sa vo väzení, v roku 1947 aj umrel na srdcový infarkt. Avšak on je najznámejší falšovateľ obrazov. Čo sa týka Slovenska, máme 6 falšovateľských dielní, ktoré fungujú po celom Slovensku. Teda dávajte si pozor, aké obrazy kupujete. Ale verím, že teda po tomto našom malom exkurze do sveta umenia si dáte na to ešte väčší pozor a budete mať možnosť trošičku inak možnosť vnímať aj tú galériu a na budúce sa pozrite aj na možno detaily, ktoré by mohli rozhodnúť o tom, že či dielo je falzifikát alebo nie. Toto je vlastne z mojej strany pre vás všetko. Prepáčte za kvantum informácií, avšak naozaj to boli také maličké informácie, ktorými som vám chcela otvoriť aj našu turčiansku galériu. Tak verím, že ste si našli niečo svoje a budem veľmi rada, ak sa spoločne stretneme na poslednej prednáške 17. decembra, v ktorej si povieme niečo o zátiši. A chcem sa vám teda poďakovať, že ste sa dneska prihlásili k našej prednáške.